mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak, jedný tak. Nie. A, a na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita vo všetkých podcastových aplikáciách. Veľký voz, malý voz, Cassiopeia, v zime možno Orion, to sú také tie bežné súhvezdia, ktoré vidíme na nočnej oblohe a spoznáme na nočnej oblohe, keď zdvihneme hlavu hore a dve z nich dokonca ani súhvezdiami nie sú. Ale to všetko si vysvetlíme v nasledujúcich chvíľach, pretože sa v ďalšom vesmírnom 24 podcaste opäť pozhovárame s Karolom Petríkom, riaditeľom hvezdárnia planetária Milana Rastislava Štefánika v Lohovci. Moje meno je Jana Mečer. Vítaj. Pozdravujem vás, dobrý deň. Najprv, začneme, asi tým veľkým a malým vozom. To sú také že obľúbené súhvezdia, ale súhvezdia to vlastne, nie. to sú len časti súhvezdí. hlavne ten veľký voz. No. Čo sa týka malého voza, tak to naozaj súhvezdie je, ale pomenovávame ho tromi rôznymi spôsobmi, buď ako malý voz, malá medvedica alebo malý medveď. No, a ktoré a je správne? Je to... No asi malý medveď. Ja by som to naozaj povedal tak na základe báje, ktorá sa s tým viaže. A potom tá veľká medvedica, to je naozaj pomenovanie iba 7 hviezd. Respektíve teda veľký voz. Je pomenovanie siedmych hviezd, ano, 7. ktoré patria do súhvezdia a to súhvezdie sa volá veľká medvedica. Takže malý voz súhvezdie je, veľký voz súhvezdie nie je. Je to iba tzv. asterizmus, taká naberačka alebo to môžeme považovať za telo medveďa plus jeho chvost a to je uh -huh. ma veľký voz, ale patrí do veľkej medvedice. No, e, začneme ale pekne úplne od začiatku. Koľko vlastne tých súhvezdí vidíme z našich zemepisných šírok na nočnej oblohe? No, tak pravda je, že by sme sa na to museli pozrieť tak trošku z globálu. A keby sme hovorili o súhvezdiach severnej oblohy, tak tých máme zhruba 44 a plus mínus. Ale vidíme ich o niečo viac. A vzhľadom na to, že sa nenachádzame priamo na severnom pole a nevidíme iba tú severnú pologulu, ale nachádzame sa na nejakom 48. stupni severnej šírky a to znamená, že vidíme ešte pod rovník a tým pádom vidíme naozaj tých súhvezdí okolo 70. Keď, dokopy. Dokopy, keď chceme. Niektoré súhvezdia vidíme celý rok, niektoré sú, sa menia v závislosti od ročného obdobia. Je to naozaj tak, ale treba povedať, že Všetky tie súhvezdia, ktoré máme možnosť vidieť počas celého roka, tak ich môžeme vidieť vlastne aj každý jeden deň, keby nám slnko zhaslo. Ak by nám slnko raz zhaslo, tak naozaj za 24 hodín by sme videli úplne kompletne všetky tie súhvezdia, ktoré už máme by možnosť boli Vytuhnutí, zamrznutí, to je ne? pravda, pretože niektoré sú aj na tej dennej oblohe. A áno, je pravda, že počas noci vidíme tie súhvezdia, ktoré prisluchajú danému ročnému obdobiu, plus súhvezdia, ktoré nikdy nezapadajú a teda vidíme ich počas celého roka na tej oblohe. Mm -hmm. To sú tzv. cirkumpolárne nezapadajúce a súvisí to práve s tou našou severnou zempisnou šírkou 48 stupňov, Pokiaľ od polárky sú vzdialené maximálne tých 48 stupňov, tak v takom prípade všetky tieto súhvezdia, hviezdy sú nezapadajúce v našich zemepisných šírkach a tým pádom ich vidíme celú noc. Mm. Odkiaľ sa zobrali názvy tých súhvezdí? Kto to všetko vymyslel, nakreslil, predstavil si? Ako to vlastne bolo? No, treba povedať, že to súvisí s vývojom ľudstva, s históriou ľudstva. Treba povedať, že obloha bola pre ľudí úplne, úplne odjak živá. Ešte ani od, odkedy nemáme ani len záznamy nejakého klinového písma, tak to si vieme dať dohromady, že skutočne ľudia sa na oblohu pozerali ako na niečo doslova do písmena stále, čo pre nich znamenalo akúsi istotu a teda ak chceli sa chceli vytvoriť nejaký kalendár, chceli sa nejako vedieť, orientovať na Zemi, tak považovali oblohu za niečo, na čo sa môžu spolahnúť, že to, čo tam vidia, takže bude naozaj pretrvávať a teda dokázali si potom spojiť hlavne tie časové údaje s tým, čo sa deje na Zemi. Áno, niekedy sa vyskytli nejaké zvláštnosti, ako sú zatmenia, alebo vyskyt nejakej komety, alebo nejaký meteorický dážď a podobne, ale to boli len také špeciálne časovo ohraničené úseky, ktoré na tej oblohe alebo supernova niekedy zažiarila, tak to boli naozaj výrazne špeciálne udalosti, extrémne, ktoré zase si spájali, pokiaľ teda mali nejaké tie mytológie alebo božstva, tak si zase spájali práve s dianím tých, ktorí mali usmerňovať ich život na Zemi. Uh -huh. Ale je pravda, že dokonca už malby Vlasko v tej jaskyni, o ktorej určite všetci počuli minimálne na hodinách dejepisu ako jednej z najstarších jaskyn, v ktorých boli prehistorické malby objavené, tak tieto malby sa spájajú práve so súhvezdiami, ktoré ľudia vtedy poznali a tú oblohu si preniesli do malieb v tejto jaskyni. Sú tam bíky, sú tam rôzne ďalšie zvieratá, sú tam malby lovcov a vedci predpokladajú, že aj toto je bolo pre nich akési planetárium. A to je veľmi zvláštna no. interpretácia týchto malieb. Takže už vtedy, 3000 rokov pred našim letopočtom, už dávno predtým e, tí ľudia boli takýmto spôsobom spojení s oblohou a aj dnes v 90. rokoch a dokonca na začiatku 21. storočia sme objavili niekoľko malieb na e, rôznym spôsobom, ktoré prisudzujeme takisto zobrazeniu oblohy na nejakých artefaktoch, ktoré sme objavili. A majú takisto datovanie niekoľko tisíc rokov pred náš letopočet. Takže skutočne ešte... A ani nemáme dochované nejakým písmom, že by ľudia tú oblohu mali rozdelenú a pomenovanú na nejaké časti, tak aby sa lepšie orientovali, ale tie kresby veľmi dobre súhlasia s bodmi, alebo teda respektíve s hviezdami, nejaké tie body na tých malbách, a s hviezdami rozloženými v tom čase, alebo teda aj teraz to nie je nejaký veľký rozdiel tých pár tisíc rokov na oblohe. Takže naozaj vieme, že to poznávanie oblohy bolo priamo spojené s vývojom ľudstva, s jeho existenciou, ale keď sa chceme na to pozrieť tak trošku poznateľnejšie, tak vieme, že oblohu začali popisovať podrobne a máme už záznamy v klinovom písme a na nejakých tabulkách hlinených sumery aj babylončania. A od nich prevzali vedomosti starovekí Gréci v Antike, ktorí skutočne začali nielen opisným spôsobom, ale aj katalogizovať tie hviezdy, ktoré na oblohe videli. A tým najznámejším katalógom, prvým, ktorý bol zaznamenaný aj v neskôrších publikáciách, bol Hyparchov katalóg zo 150. roku pred našim letopočtom. On tam zaznamenal nejakých 850 hviezd približne. A čo je ale zaujímavé, tak on sa tam nezmienuje o súhvezdiach. O súhvezdiach sa zmenuje až o 300 rokov neskôr tiež antický uh, filozof Ptolemajos, ktorý vytvoril uh, encyklopédiu Almagest a v tomto Almageste už popísal aj súhvezdia, 48 súhvezdí, ale nenakreslil ich. Aha. Ne, nebola to mapa hviezdnej uh -huh. oblohy. A tá prišla až niekedy okolo tisíceho roku nášho letopočtu. A tam potom ten Almagest vylepšili Arabi, al Sufí. A ten skutočne už potom nie že spresnil polohy tých viest, ktoré majú spomína vo svojom katalógu, ale on aj nakreslil prvú skutočnú mapu tých súhvezdí a boli naozaj nádherné. A to potom postupne začali preberať ostatní vedci, alebo teda filozofi e, z prvopočiatkov v stredoveku v Európe. Ale čo je zaujímavé, tak e, oni prevzali súhvezdia, 48 súhvezdí popísal Ptolemaios, takže tých 48 a plus pridávali ďalšie na oblohe, predovšetkým na Severnej oblohe, teraz sa bavíme o Severnej oblohe. Uh -huh. To, čo Gréci mohli vidieť, tak to bola tá Severná obloha plus trošička z tej Južnej. Ale čo je dôležité, tak oni že pridávali nejaké súhvezdia, ale už pomenovávali aj hviezdy, nie že by ich len označovali číslami, ale pomenovávali. Ale pomenovania hviezd vo veľkej väčšine prípadov zobrali z, z arabského sveta. Takže je to taký mix. Veľ, veľmi veľa hviezd má arabské pomenovania, ale súvezdia máme pomenované podľa Grékov a gréckej mytológie. No k tým hviezdam samotným sa dostaneme ešte a ja zostane pri tých súvezdiach. Tie súvezdia, ktoré poznáme dnes, sú tie isté, ktoré treba z tých starých Gréci? E, áno, poznali? áno, to treba povedať, že prakticky tých 48 súvezdí áno a potom postupne pridávali ďalšie, ktoré Gréci nepotrebovali a ono tiež používali toho z praktického hľadiska na účely toho, aby dokázali mať pred sebou kalendár, podľa ktorého sa vedeli orientovať. Napríklad takým dôležitým pre Grékov, pre iných to bolo zase niečo iné na tej oblohe, podľa práve tých zemepisných šírok, ktorých sa tie krajiny nachádzali, ale pre Grékov bolo veľmi zaujímavé napríklad plejády, ktoré patria do súhvezdia býka. a pre všetky národy boli veľmi dôležité tzv. heliaktické východy alebo západy niektorých telies. A plejády to je taká veľmi výrazná hviezda na oblohe, ktorú si ľudia veľmi často milia s malým vozom, ale tá je úplne na opačnej strane oblohy, úplne inde. U nás na Slovensku ju môžeme vidieť predovšetkým na konci jesene a v zime, lebo sa nachádza v zimnom súvezdi Bík. Ale čo je dôležité, tak Gréci sledovali, kedy táto hviezdokopa, v tom súvezdí Bíka, sa objavuje pri východe Slnka. Kedy prvýkrát ju uvidia pred, tesne pred východom Slnka na tej oblohe. A keď ju uvideli, tak to pre nich znamenalo, že sa môžu moreplavci vydať na a, svoje cesty. Že, nachádza, že, dochádza k obdobiu monzúna, že teda priaznivé vetry Ven, vanu, Takže pre nich bolo toto zaujímavé z takéhoto hľadiska. Zase keď zapadali v posledných lúčoch slnka, tak to pre nich zase znamenalo, že je možné začať siať. To bolo na začiatku... E, e, začať siať pšenicu. To bolo na začiatku e, jary. Takže pre nich napríklad toto bolo veľmi významné a teda využívali tú oblohu a stačilo im 48 súhvezdí. Ale ak sme chceli naozaj rozdeliť rozumne tie tú oblohu tak, aby sme sa v nej význali, tak postupom času bolo potrebné pridať ešte ďalšie súhvezdia a samozrejme Gréci nepoznali celú oblohu kompletne, ale e, už potom, ako moreplávci oboplávali ten svet, ako sa potrebovali orientovať na mori pomocou oblohy, tak sa pridali ďalšie a ďalšie a dnes ich teda máme uzavretých 88 súhvezdí, nie ich viac ani menej, proste 88, ale to sa stalo až vlastne po v 20. roku 20. storočia, medzi rokmi 1922 a 1930, sa Medzinárodná astronomická únia zhodla na tomto počte a rozdelila kompletne celú oblohu. To je komplet celá severná a južná obloha. Áno, to je úplne to kopy, kompletne tak. celá. Uh, uh, zostane na tej severnej. Uh, sa, uh, alebo čím sú inšpirované tie názvy tých súhvezdí? Lebo je tam, čo len teraz budem hovoriť z hlavy, malá medvedica, ve, či veľk, nie, veľká medvedica, malý medveď, tak? Tak, dobre. Kasiopea, labuť a tak ďalej. Ku každému tomu súvezdiu sa pokiaľ len viaže nejaká legenda. Nie úplne ku každému. To je presne to, tie staré, ktoré sme prevzali, tak tam sa naozaj ku každému viaže legenda, k 448 určite, pretože to sú súvezdia, ktoré vznikli na základe gréckej mytológie. A áno, sú tam bájny hrdinovia, bájny bohovia, bájne zvieratá, veci prípadne. A potom sú tam nové súhvezdia, ktoré boli pridané uh, už v tomto našom tisícročí a k ním sa nejaké tie bajné legendy alebo nejaké príbehy neviažu, ale sú pre nás dôležité. A áno, tých 48, tých 48 súvezdí vlastne tvorí niekoľko asi 4 alebo 5 takých veľkých bají gréckých, ktoré boli prenesené na oblohu. Uh, a môžeme sa o niektorých z nich porozprávať, ale skutočne ku každému sa nejaká legenda viaže, alebo dokonca k celej skupine súhezí. V podstate je to rozdelené po ročných obdobiach a každé ročné obdobie spolu nesie jednu baj, alebo sa to dokonca z jedného ročného obdobia do druhého prenáša. No dajme niečo letné trebárske. Dobre, letné. No. Tak tam je taká známa vec, že čo sa týka leta, tak tam máme Veľmi zaujímavé tri hviezdy, z ktorých každá patrí do iného súhviezdia a vytvárajú letný trojuholník. A ten letný trojuholník to sú hviezdy Vega zo súhviezdia Líry. Líra to je akoby harfa, hej? A je to také menšie. Taká malá harfa. harfa do ruky, malá harfa aj. do ruky, ručná harfa. Potom je tam súvezdie Labute a tam je hviezdička Deneb a potom je tam súhvezdie Orol a to je Altair, hviezdička najjasnejšia. No a tieto tri hviezdičky, keď spojíme, tak vytvárajú taký pekný veľký trojuholník a v rámci neho, v rámci tých súhvezdí letné oblohy je naozaj množstvo krásnych objektov a dajú sa vidieť či už voľným okom alebo ďalekohľadom. Ale čo je dôležité ohľadom gréckých bájí, tak je tam napríklad súhvezdie Labute a vo mnohých prípadoch, kedy potreboval najvyšší boh antiky, Zeus, Zeus presne hm. tak z Olimpu, zísť, aby očaril svojou a nie krásou možno, ale... Aby zviedol, to že zviedol. <laughs> <laughs> Takže, aby zviedol niektorú z tých pozemských diev, ktorá sa mu zapáčila, tak bral na seba častokrát podobu nejakého zvieraťa, Niekedy to bol byk, inokedy to bola práve labuť. A takto sa zniesol na krídlach tej labute v jednej z krásnych diev. A tou krásnou dievou bola Kalisto. A Kalisto bola dcéra e, e, etiópskeho kráľa, ale to nie je dôležité. Ten etiópsky kráľ bol mimochodom Cefeus, toto ale nie je dôležité. Ta Kalisto, oh nie, Cefeus to nebol, to bol iný. Ta Kalisto ale bola, bola tak krásna, že on nielen že ju zviedol, ale splodil s ňou aj syna, Arkasa. A ten Arkas bol teda vlastne nemanželský syn a problém nastal vtedy, keď sa manželka Diova Hera dozvedela, čo sa udialo. A od zlosti premenila, Arkas, premenila Kalisto na medvedicu a nechala ju behať po lesoch Arkadie. No ale čo je dôležité, syn vyrastal vo svojom kráľovstve ale bez toho, aby vedel, že má matku takýmto spôsobom premenenú na medvedicu. A keď vyrastol na švárneho junáka, 18-ročného, tak vyšiel na prvú podavačku do tých lesov, kde bola táto medvedica. A keďže medvedica spoznala v tomto mladom junákovi svojho syna, tak sa k nemu rozbehla, pretože ho chcela objať po 18 rokoch. Uh -huh. Keďže aleárka z nevedel, kto to je, tak napriahol, napriahol svoj oštep a chcel ju zabiť. No a keď toto videl Zeus, tak z lásky k ním ich premenil potom aj jeho na malého medveďa a keďže ich mal veľmi rád, tak ich zobral k sebe na oblohu a umiestnil <hým> ich vedľa seba. Ale Hera, keď toto zistila, tak už z pomsty urobila ešte jednu veľmi škaredú vec. A síce, keď sa pozrieme na oblohu, tak vidíme veľkú medvedicu a malého medvedia tak, že nech sa otáčajú akokoľvek, pretože ten malý medveď a veľká medvedica sa samozrejme otáčajú Ale... na tej oblohe, tak sa nikdy k sebe neotočia inak ako chrbtom. Takže matka na syna a syn na matku nikdy, nikdy nevidí. nevidia. Tak. tak to je napríklad jedna taká baj, ktorá je spojená aj s letnými súhvezdiami. Čiže... a s tými, ktoré nezapadajú nikdy. Čiže je tam labud, je tam malý medveď, veľká Velký. medvedica, ešte čo si tam spomínal. Ešte... Do, do, iných, do inej oblasti to je zase s Andromedou, s Perzeom Aha. a s Velrybou tam, s Pegasom spojené práve na e, jesených súhvezdiach. Čiže takto by sa dalo spraven. popísať v podstate nočná, o, u nás, naša nočná obloha nejakou takouto legendou v, v priebehu celého roka. Áno, je to naozaj tak. Aha. Oveľa horšie je to dole, na juhu. Tam sa s tými súhvezdiami takéto leg legendy nespájajú. Ale o to je to zaujímavejšie pre tie severské krajiny. Keď príde človek po tú oblohu, tak naozaj, Tých príbehov je tam niekoľko a sú krásne, napríklad ako aj tento. Tento je taký niekedy trošku záludný, niekedy trošku nevraživý, ale sú tam aj nádherné ďalšie príbehy, o ktorých sa dá naozaj rozprávať, pretože my každú jasnú noc vidíme nielen súvezdia daného ročného obdobia. Tá hviezdna obloha sa samozrejme posúva, takže my počas jednej noci, ak by sme to vydržali v noci byť hore od večera až do rána, tak sa nám pred očami myhnú súhvezdia tak tak toho obdobia predtým, čiže ak hovoríme o letných súvezdiach, tak na začiatku tej noci máme súvezdia ešte jarné a potom ku koncu noci sa nám už, už objavujú jesene. Uh. Takže naozaj je tam množstvo možností uh, tie príbehy si porozprávať a uh, to nie sú len štyri príbehy, tých príbehov je tam urč nie určite, ale viem, uh. že ich je podstatne viac. Dá sa hovoriť naozaj o, o mnohých veľmi zaujímavých Príbehov, ktoré niekedy nahrnú slzy do očí a niekedy sa človek nad nimi zasmeje. No, dobre, akože, neviem, máme toľko času, že by sme dali ešte nejakého, lebo mne sa to páčilo. Ale iste, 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 <laughs> môžeme. Tak napríklad vlasy Bereniky sú veľmi krásne a sú hvezdie, ktoré ale sa dá vychutnať iba v období jary a iba na miestach, ktoré sú trošku tmavšie. A tie vlasy Bereniky majú za sebou veľmi zaujímavý príbeh, pretože Berenika bola sestrou a zároveň manželkou jedného z prvých egyptských faraónov, Ptolemajov, Pto, ako z toho rodu Ptolemajov, takže Ptolemaja. A Ptolemajos bol veľmi známy svojimi výbojmi a keď sa raz vydal na takúto bojovú púť, mal bojovať s niektorým z revolučných kmeňov nejakých, tak Berenika ho naozaj milovala a Berenika bola veľmi známa svojimi nádhernými vlasmi. A aby sa vrátil náspäť výťazne, tak Berenika v chráme obetovala tieto vlasy, čiže ostala holohlava, obetovala tie vlasy na oltár bohyne, a teraz neviem, ktorej, nech je to Afrodita, uh -huh. toto si nepamätám, ale no, anu, v Egypte bola, bola Afrodita. No, tak to bolo... Nejaká, už nejaký tom... ekvivalent, možno. Nie, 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 nebola. Bola, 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 bola. Je to grécka baj. Aha, je a tak. ono zase... Vieš, aj Kleopatra existovala začias Rímskej ríše, ale, a to už Gréci no, boli dávno predtým. Takže toto bola bohynia Afrodita. Ale čo je dôležité, tak keď sa vrátil v tole majú z ťaženia a zbadal tú svoju Bereniku úplne holohlavu, tak bol hotový a samozrejme rozhnevaný, pretože tá krás, sa čiastočne spočívala aj v jej vlasoch. A tu prišiel na rad dvorný astronóm, pretože ten sa dokázal vynájsť a ten hnev veľmi výrazne zmiernil tým, že oznámil, pretože tie, totiž tie vlasy zmizli z toho oltára. Nikto nevedel, kde tie vlasy sú. Berenika bola holohlava. Takže keďže zmizli, nemohla si urobiť parochňu, tak prišiel na tento astronóm, ktorý oznámil tak Berenike, ako aj Ptolemajovi, že tie vlasy sa Bohom tak veľmi zapáčili, že ich vzali a umiestnili ich na oblohu a odtedy žiaria ako symbol víťazstva Ptolemaja na oblasť. Skutočne im ukázal tú oblasť medzi veľkým vozom práve, tou veľkou medvedicou a podobnými psami, respektíve pod podobnými psami, pod veľkou medvedicou a podobnými psami, je práve táto krásna oblasť, ktorú vidno predovšetkým v tých tmavých oblohách, keď je človek niekde v horách, tu u nás na Slovensku, alebo v parkoch oblohy, tak tam krásne žiaria tak slabúčko množstvo hviezdičiek a naozaj vyzerajú ako také pohodené zlatisté vlasy na oblohe. <laughs> tak to je napríklad ďalšia taká krásna. Vlasy, vlasy. Bereniky, inak spomínal si ďalšie, že polovné psy a tak ďalej. To sú, ja už som na začiatku spomínal tie najznámejšie súvezdia, ale potom sú také, o ktorých možno bežní ľudia ani, ani nepočuli. Polovné psy. Áno, áno, áno. Je, je, to naozaj tak, keďže máme tých 88 súhvezdí, ľudia sú skôr na pár súvezdi, ktoré poznajú, ale tá oblá sa nimi hemží doslova uh -huh. a tak nie je to úplne jednoduché, aby ktokoľvek poznal všetky tie súvezdia, ale zorientovať sa dá a nie je to zase taký veľký problém. Každý astronóm ich poznať musí, musí vedieť, kde sa nachádzajú, pretože všetky objekty, ktoré chceme pozorovať, na ktoré sa chceme pozrieť, či už je to s verejnosťou alebo chceme ich naozaj vedecky skúmať, tak sa nachádzajú v nikde súhvezdí. inde, ale uh -huh. len v súvezdi. Uh -huh. Presne tak. Takže. Zase ale treba povedať aj to, že ľudia si myslia, že keď sa pozerajú na oblohu, takže tie súhvezdia sa skladajú z hviezd, ktoré sú, mnohí si to myslia. Vedľa seba, hoci, blízko nechcem, pri sebe. Áno, že sú ako keby zavesené na nejakej pologuli nad nami uh -huh. a ako keby boli v rovnakej vzdialenosti. To vôbec nie je pravda. Vesmí, že samozrejme pre nás, ako pre tých lajkov, trojrozmerný minimálne. A to znamená, že tie hviezdy môžu byť od nás rôzne ďaleko, hoci sa premietajú do jedného súhvezdia a skutočne teda niektoré hviezdičky sú blízko pri nás niekoľko svetelných rokov, iné sú vzdialené tisícky svetelných rokov. Keď sme hovorili o tých letných súhvezdiach, že tam je Vega z Líry, potom je tam Deneb z Labute, tak už napríklad tu máme na oblohe dve hviezdičky, pričom Líra má v sebe Vegu, ktorá je piatou najjasnejšou hviezdou celej oblohy. A tá je ale vzdialená iba 25 svetelných rokov. Čiže relatívne blízko. Veľmi blízko. Ale keď sa pozrieme na ten Deneb, tak je skoro rovnako jasný, ale on je stokrát ďalej. Čiže má asi 2500 svetelných rokov je ďaleko. Ale pri tom svieti skoro rovnako. Uh -huh. Takže zrazu vidíme, že aj pomery jasností a pomery svietivosti tých vie sú rôzne. Takže ak je Deneb skoro rovnako jasný na oblohe ako hviezdička, ktorá je oveľa bližšie, tak ak by bol rovnako blízko, tak by nám žiaril oveľa, oveľa jasnejšie. Čiže aj tieto veci sú, so súhvezdiami sú spojené a súvisia a treba si to uvedomiť, že aj takto to funguje. Ale napríklad Málo kto vie, že medzi týmito tromi takými známymi súvezdiami, ako je Líra, Labuť, Orol, tak máme ešte jedno krásne súvezdičko, Delfín. To je veľmi pekné súvezdie. Potom je tam Líška, to je tiež krásne súhvezdie, ďalšie šíp a podobne. To sú také tie maličké súhvezdia, ktoré ale v sebe skrývajú veľmi zaujímavé, krásne objekty, uh -huh. ktoré ale tú svoju krásu odhalia už potom až ďaleko hľadmi, ktorými sa na ne môžeme pozrieť, už tými amatérskymi doma alebo potom na hvezdárňach, keď je jasno. A to je naozaj tá krása súhvezdí, ktorá je skrytá bežnému oku, ale zase umožňuje nám pozrieť sa veľmi hlboko do toho vesmíru a spoznávať tie krásy, ktoré sú skryté za tými asterizmami a za tými spojeniami hviezdičiek, a ktoré zase môžeme vidieť okom. Ale aj niektoré objekty v tých súvezdiach uh -huh. môžeme vidieť aj voľným okom. Padli tu mená, si spomenul už niekoľkokrát Vega, Deneb a tak ďalej. Prečo niektoré tie majú, teda niektoré tie hviezdy majú takéto mená? Ty si spomínal, že Araby v tom majú prsty, že im, im dali mená tým hviezdam, ale niektoré majú pekné mená, ako, ako sme ju spomínali, a niektoré sú len tak, že alfa, beta, gamma, Áno. delta. Tak to, to alfa, beta, gamma, delta, tak to treba povedať, že nejakým spôsobom musíme si ujasniť, ako to v tých súvezdiach je. A aby sme dokázali označiť tie hviezdy, tak sa prijalo, prijal taký úzus, že, že tie hviezdičky budú od najjasnejšej, potom po tú najslabšiu hviezdi, ktorú môžeme pozorovať, tak budú označované práve najskôr písmenami gréckej abecedy a potom postupne písmenom a číslom. No a čo je dôležité, tak, tak ako tie písmena greckej ABCD idú za sebou, tak tak je tá jasnosť proste podľa toho, aké sú jasné tie hviezdy, tak takýmto spôsobom ich označujeme. Čiže ak napríklad v, sú, Deneb je najjasnejšou hviezdou súhvezdia Labuď. Labuď, Labuď a a Labuď labuť sa povie po latinsky cygrus. cygnus, áno, a, cygnus. Cygrus. takže pomenovanie také familiárne je Deneb, ale to oficiálne je Alfa Cigni. Okay. Aha. a podobne v líre, líra je aj po latinsky líra, tak potom vega je alfa líre a podobne. A takto je to vo všetkých súhvezdiach, takže toto je naozaj záležitosť iba toho, ako to súvisí s mýtmi jednotlivých krajín, či už gréckych alebo, alebo tých arabských, alebo aj našimi, pretože napríklad keď sme hovorili o tých polovných psoch, tak... Na, tak tie podovné psy nie sú nejaké výrazné veľké súhvezdie, v podstate sú tam dve také jasné hviezdičky a jedna z nich, tá najjasnejšia v tých podovných psoch, tak tá sa volá Kor Karoli. Kor Karoli? Kor Áno, Kor Karoli a to je Karolovo srdce, keď už o takýchto veciach hovoríme, ale nie je to pomenované podľa mojho srdca, keď aj keď som Karol, ale je to podľa srdca kráľa Karola I., ktorý bol teda zabitý a na jeho počesť ho pomenovali v tom období, kedy on panoval, čiže to bolo niekedy v nejakom 17. storočí. Čiže to nie je tak, že by tie všetky hviezdy mali pomenovania prastaré, ale aj v priebehu tých dejín, pokiaľ teda bol nejaký objaviteľ, ktorý sa rozhodol dať nejakú, nejaké pomenovanie nejakej hviezde, tak aj toto sa stalo. Ale naozaj 90% všetkých tých pomenovaní sú práve pomenovania historické z čias arabských. A, a potom z čiastých tej grádskej antiky. A niektoré sú aj verají celkom že skomolené pôvodné tie arabské názvy. Áno, to, te pra, napríklad no. práve ten Deneb je presne toto, že on sa volal dosť dlhým názvom El, El Dakara El De, Danuebe a keď toto Európania, tí európsky zostavovateľia katalógov a hviezdnych map, toto videli, tak sa snažili nejakým spôsobom zjednodušiť ten názov. A preto Deneb nie je pôvodný názov tej hviezdy, ale tak, ako ho mali Arabi, tak bol skrátený a odtedy sa už potom dochoval, aj sa preberá do iných katalógov uh -huh. ako Deneb. Nie ako takéto skovolený, <laughs> skovolený názov. Ras Algeti napríklad, Aldebaran, algol. To sú to Al to je väčšinou práve ten začiatok tej, hrabštiny. tej hrabštiny, presne tak a máme naozaj množstvo takýchto hviezdičiek a príkladov, kde boli takto pomenované. A takže toto je ale je to záležitosť historická a keďže sú s tým tiež spojené aj niektoré mýty, aj grécke napríklad, keď hovoríme o takýchto veciach, tak môžeme spomenúť m, v súhvezdi Škorpióna je hviezda Antares. A to zase pochádza z gréčtiny, pretože Antares znamená anti-Ares a v skratke Antares a je to vlastne akoby proti váha Aresovi. Ares bol bohom vojny, bol, bol teda krvavý uh -huh. a je, teda Antares je výrazne červená hviezda a preto ho nazvali práve takto ako Antares, ako protipol, taký mierový protipol toho bohovi vojny Antarovi. A vedeli by sme nájsť ešte niekoľko takýchto príkladov, kde sú tie hviezdy pomenované buď v súvislosti s nejakým božstvom, alebo ako protiklad niečo. A, a ja neviem, plejady, keď sme spomínali, tak plejady je zase sedem sestier ktoré takisto súvisia s jednou gréckou bájou a tieto Plejády sú zaujímavé, tak ako sme povedali práve u grékov veľmi takým dôležitým spôsobom, ale napríklad zase na druhej strane tie heliaktické východy a západy iných telies, ako napríklad Síria, to je veľmi známe, Sirius je zase úplne najjasnejšia hviezda vôbec celej oblohy, nenachádza sa v súhvezdí severnej pologule, ale južnej vo veľkom psovi, a hoci ju krásne vidíme práve v zimnom období a veľmi pekne ju vieme nájsť, pretože ona je síce nad obzorom, takže nie vždy tú svoju veľkú jasnosť dokáže prejaviť, keďže prechádzajú tie lúče hrubými vrstvami atmosféry, ale dá sa veľmi pekne nájsť, lebo k nej smeruje pás Oriona, opasok Oriona. Aha. A smerom dole, keď pre Ťahneme tie tri hviezdičky v Orionovi, tak sa dostaneme k tomu Siriovi. A Sirius je zase hviezdička, ktorá pre egyptianov znamenala, že keď ju začali vidieť v prvých, teda pri východe Slnka, ak sa začala objavovať na oblohe, tak vedeli, že dochádza k záplavám na Níle a teda, že dochádza k úrodnému obdobiu v tom roku. A pre nás zase, a toto je zaujímavé, že Slovania takisto veľmi dobre ovládali oblohu a takisto mali kalendár, ktorý bol založený na poznaní tej oblohy. A tak napríklad, keď sme spomínali Orion, tak pre Slovanov bol zaujímavý Orion, pretože keď sa Orion začal objavovať takto na oblohe, a tak on mal podobu kostca u nás, u slovanských národov. Čiže a nevideli teda v tom Oriona, ale Kostca niečo nekostca, A bolo aha. treba žať hej, úrodu. Čiže e, to sú rôzne príklady toho, ako ľudia spájali oblohu s tými pozemskými aktivitami, ktoré boli pre nich životne dôležité, ale zároveň tomu dávali aj nadpozemský význam. Hej. Aj tým mýtickým postavám prípadne aj pomenovávali tie objekty na oblohe, ktoré videli, hlavne teda hviezdy, nejakým spôsobom tak, aby to bolo prepojené na ich príbehy a legendy. Ale Áno, boli aj také oblasti oblohy, ktoré prešli úplne nezaujímom tých starovekých civilizácií a toho sa už potom museli chytiť novodobí vedci a dať im pomenovania tak, aby uh -huh. sme rozumne rozdelili oblohy. Keď si už načal tých slovanov, existovalo niečo ako slovanské súhvezdie, alebo nevie sa, nedochovali sa? Bohužiaľ, o tomto veľmi veľa nevieme. Je pravda, že čo sa týka slovanov, tak zo všetkých tých zdrojov, ktoré som aj ja mal dostupné, tak väčšina slovanských kmeňov sa orientovala predovšetkým na božstva pozemské a podpozemské a nie tie nadpozemské a nespájali oblohu s, so svojimi božstvami. Priamo hviezdy a súhvezdia, Okrem teda tohto kostca a možno niektorých ďalších príkladov, ale je toho strašne malo dochovaného a tým ústnym podaním Neviem o tom, že by boli nejaké výrazné zdroje, ktoré by k tým slovanom viedli a hovorili o tom, ale máme tie zdroje práve od Grékov, ktorí hovoria o, aj v rámci toho rúna o, o cestách za slovanskými kmeňmi, kde, kde hľadali poznanie toho, ako narábať práve s oblohou, s kalendárom a prenášali ich do svojho prostredia gréckého. Čiže určite slovanské kmene boli na tom veľmi dobre, čo sa týka poznávania prírody kalendára, mesiaca a takisto aj oblohy, ale nemáme to dochované z našich zdrojov. Ale určite tie výrazné hviezdy, objekty videli aj oni určite a riadili áno. sa podľa nich. Jednoznačne, ten kosec, ten ano. orion je jeden z takých príkladov. Ešte by sme mohli spomenúť zvieratníkové súvezdia, ktoré sú výraznou súčasťou... Sever, to, to je len Severná obloha, nie? Zvieratníkové súhväzdia. Nie nie nie, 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 nie. Určite nie. To práve naopak. Ono to vzniklo. Aj pojem zvieratníkových alebo hovorí sa aj zodiakálne súhvezdia alebo súhvezdia zvieratníka. Ale samozrejme aj južné kmene toto poznali, pretože v skutočnosti zvieratníkové súhvezdia nie je nič iné ako časť oblohy, po ktorej putuje naše slnko a Slnko bolo samozrejme zdrojom obživy, energie, tak pre južnú oblohu, ako aj pre severnú. A čo je dôležité, tak my pokiaľ rozdeľujeme severnú a južnú oblohu podľa rovníka, tak ako máme na Zeme guli rovník, ktorý nám rozdeľuje severnú a južnú pologulu, tak tento rovník je voči rovine ekliptiky sklonený, teda rovine ekliptiky. No to, to je rovina, ktorej obieha zem, zem okolo Slnka. To je ekliptika. A tá ekliptika je vlastne premietaná do oblohy práve tou cestou slnka po oblohe a tomu hovoríme ekliptika. A tá ekliptika, keďže je sklonená voči rovníku, tak nejakú časť tej dráhy má nad rovníkom, čiže na severnej pologuli, a nejakú časť dráhy má pod rovníkom na južnej pologuli. Uh -huh. A áno, zvieratníkové súvezdia sú teda súvezdia, v ktorých sa v, v, roč v daných ročných obdobiach, v danom mesiaci nachádza slnko. Ak sa nachádza slnko v danom ročnom období, v danom súhvezdi, tak je to presne súhvezdie, ktoré nemôžeme pozorovať, čiže je na opačnej strane oblohy, ako je nočná obloha. Čiže za dňa. Uh -huh. čiže Slnko je v tom znamení, respektíve v tom súhvezdi, v ktorom sa nachádza v danom ročnom období a v danom mesiaci. Tak napríklad, keď je, keď je v Baran, to je, to je, respektíve znamenie Baran, tak to je znamenie medzi marcom a aprílom, hej, na prelomoch, to od 20. marca do 20. apríla, to tak vychádza zhruba, tak vtedy sa nachádza v Baran a to znamená, že Barana budeme môcť pozorovať až o pol roka v jeseni, pretože na jar v tom marci je v ňom slnko. Čiže keby slnko zhaslo a máme ho na oblohe, tak by sme za ním videli súhvezdie Baran. Uh -huh. Pretože aj cez deň tie súhvezdia tam sú. Len ich nevidíme, lebo sú prežiarené slnkom. Tak toto vtedy v tých dávnych časoch zistili, že to súhvezdie tam je, keď, Veľmi dom, keď ho nevideli. Veľmi správna otázka, pretože nemali telku, nemali mobily no, no. a teda čumeli na oblohu. Asi takto to musím povedať, pretože to nebola jednodňová záležitosť, nebola to jednomesačná záležitosť, ale trvalo to roky až desiatky rokov niekoľkým ľuďom, ktorí pozerali na tú oblohu, ktorí zaznamenávali polohy tých hviezd a postupne počas toho roka, počas druhého roka, tretieho si, keď si to rozkreslili, na... no nemohli do piesku. Veď práve. Toto je naozaj zložitá vec. Neviem, ako by sme to v súčasnosti. No, presne dokázali. ako hovorí, že tam, kde je slnko teraz, znakrúcame teraz zna... to koncom augusta, to je leve ešte stále. Áno. A... A to teraz... znamená, že leva uvidíme až... Až na jar. Áno, na jar. áno, áno, na jar. A toto je práve tá vec, že máme august, september, to znamená, že to je akurát tak a v tom období. Ešte treba povedať, že, že oni sú teraz oproti znameniam posunuté tie súhvezdia o jedno súhvezdie, takže ono je to ešte trošičku komplikovanejšie, lebo naša zem má tzv. precesiu, proste ten severný pól sa tak trošku stáča ako vlčok, celá tá zem sa tak točí okolo toho severného pólu a teda tá os respektíve neokolo severného pólu, ale ten severný pol samotný sa tak akoby stáča a, a toto spôsobuje, že ono sa to celé posúva a teda teraz oproti tomu, ako boli kedysi určené tie znamenia, tak teraz to slnke vlastne o, o súhvezdie inde sa premieta. Čiže ako, pozadu, ako to je, sa či hovorí, dopredu, či ako to a Teraz je to, myslím, dopredu. dopredu. A to znamená, že ono je to trošičku také metúce, ale nie je to tak veľmi podstatné. Tu je dôležité, že skutočne toto muselo trvať roky, tým, ktorí sa zaoberali len skúmaním oblohy a pozorovaním oblohy a museli si uvedomiť, že vlastne to slnko prechádza týmto súhvezdím ale až o pol roka. Aha. A teda museli vysledovať tú dráhu, museli poznávať, ako to je pri západe slnka. Oni vlastne skúmali nie na poludne, kde to slnko je, ale skúmali, keď zapadá... A keď vychádza. Tak, áno, a keď vychádza, tak aké tie objekty sú pri tom, keď už zapadne a zotmie sa, no tak vlastne aké súhvezdia sú pri ňom. Po, hneď pozotmení. Hodinu pozotmení. To už tie súvezdia vidieť. Takže videli, že keď v tomto období slnko zapadá, tak sa nachádza v Baranovi, a, ale, ale, ale to bolo pri západe, to nebolo na poludne. Že oni takýmto spôsobom si to museli všetko uvedomovať a boli to veľmi šikovní ľudia. No, dnes naozaj pri tých televízoroch a mobiloch si veľmi dobre nevieme uvedomiť, ako veľmi silne boli spätí s tou prírodou, ako, ako často a ako frekventovanie jednoducho, ako, ako, hlboko boli s tou oblohou a s prírodou spojení. Takže toto bol ten, tá vec, že človek si hovorí, no však cez deň to vystupuje vysoko nad obzor. Ako si mohli uvedomiť, že oproti nie. Oni sa zameriavali na ten východ, západ tých nebeských telies a porovnávali to v týchto obdobiach. Uh -huh. Takže toto bolo pre nich dôležitejšie. Západy uh -huh. a východy telies. No, uh, ešte jedna vec v súvislosti so zvieratníkovými súveziami. Hovorí sa už dlhšie, že by ich malo byť 13, nie 12. To sa hovorí úplne od začiatku. A je pravda, že toto je zase vecou, ktorú... Uh, už to nie je mytológia, toto, toto sú povery, ktoré e, zasahujú veľmi hlboko aj do skutočnej vedy, pretože vlastne cesta slnka po oblohe, to je veda. Musíte to vypozorovať a je to holý fakt, že to slnko sa stále pohybuje len týmito súhvezdami. Momentálne ich máme 12, ale v skutočnosti ich je 13. A aj Gréci ich poznali 13. Ale v stredoveku začiať z upalovania čarodejníc, kedy bola 13, skutočne nešťastné, nešťastné číslo. číslo a poverčivé, tak církev vlastne vyčlenila to 13. súvezdie a to je súvezdie Ophiuchus, teda Hadonoš, cez ktoré prechádza istú časť toho obdobia somko, ale jednoducho ho vyradili a teda v medzi období naozaj to slnko sa to slnko prechádza aj týmto súvezdím, ale vôbec sa nespomína, pretože by bolo 13. súhvezdím. <tým> A ktoré, ktoré to je v akom období to je? Ofiuch, ofiuchom prechádza v zimný, v zimnom období to slnko, pretože hadonož je súhvezdím letným, v lete ho máme možnosť Aha. vidieť, takže v zime prechádza zime. slnko týmto súvezdím. Čiže a toto je taká veľká zvláštnosť, že takýmto spôsobom zasahuje aj do takéto prirodzenej veci jednoducho poverčivosť a moc niektorých vrstiev. Uh -huh. Inak to neviem povedať. No, dobre, ďakujem veľmi pekne za zaujímavé rozprávanie. Škoda, že to nemôžeme ukázať, ale konec koncov, keď ma niekto zaujíma, treba aj k do väzdárne alebo do ktorejkoľvek väzdárne na Slovensku. U úplne do uh -huh. Toto je to, čím sa naozaj uh -huh. zaoberáme, kde chceme ľuďom práve toto ukázať, pretože si myslím, že tak ako poznáme tú malú násobilku, veľkú už málo kto, ale tú malú násobilku určite každý z nás, nás v tej škole toto učia a musíme ju zvládnuť, tak si myslím, že aj tú základnú orientáciu na oblohe počnúť tým malým medvedom a aspoň veľkým vozom, keď už nie veľkou medvedicou, prípadne Orionom, Sýriom ako hviezdou najjasnejšou a ešte možno kasiopeou, ktorá je takisto jedna z najdôležitejších súvezdí, ktoré na tej oblohe máme najkrajších, ktoré sa dajú veľmi ľahko rozpoznať pomocou dvojitého večka. To sú veci, ktoré si myslím, že by ľudia mali vedieť zvládnuť a nie je to nič zložitého, ale otvorí sa zrazu úplne iný svet. Svet noci a úplne iným spôsobom. A niekedy na budúce sa pozrieme aj, ako to vyzerá na tej južnej oblohe. Tam sú tiež veľmi zaujímavé a nezvyčajne pomenované súhvezdia. Teraz ďakujem veľmi pekne za návštevu v štúdiu, za rozhovor. Ďakujem aj a dovidenia.